Nazdar, dámy a páni, čau, čau, čau. Ako sa máte? Dúfam, že dobre. Dúfam, že sa máte úplne skvelo, nádherne, prenádherne a tak ďalej a tak ďalej. Dobre. Zvuk nám ide OK. Dneska máme chill pohodový stream, lebo sa tak psychicky pripravujeme na Diablo 4. A popravde ani neviem, čo hrať. Než to vyjde. Ale dneska si dáme Age of Wonders 4, budeme pokračovať tam, kde sme skončili, alebo začneme znovu hru. Neviem, uvidím. A tak ďalej. A premýšľam, čo ešte také všeličo možné robiť. Diablo nám vychádza 6. Aj keď ja mám kúpenú tú drahšiu verziu Deluxe, ktorá už sa spustí 2.6. A ja nie som si istý, či to môžem streamovať alebo nie. Ja spustím stream a uvidím, čo to urobí. Či dostanem nejaký dolár žltý alebo nejaký ban alebo čo, no neviem. Asi by to malo byť v pohode, ako hľadal som to na nete, všetky tie embargá, blbosti a nič som nenašiel, aspoň nič konkrétne. Proste mám deluxečko a 2.6. sa to zapína o 2. ráno. Aspoň tak myslím, že to tam bolo napísané. Dobre, ideme sa pustiť do Age of Wonders. Takže ja si to tu zapnem, tuto si prepnem na live scénu. Pom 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 pom. Jak si to trvá? Trvá a trvá. Dúfam, že tam není update. Hopa, live scéna je bez kamery. Tak, zapneme kameru. Ajaj, ďalší ešte problém. Pa, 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 pa. Ešte musíme vymýhiť. Urobiť jeden malý problém, hotký, start recording. Dobre, tak, problémik vyriešený. Tak, minulé som chcel ukázať aj Timberborn, tie nové updaty, ale si som sa neposunul ďalej, než na tom začiatku sakra na tom harde, to je troška ťažšie, než som čakal. A pam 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 pam, kde mám ovládač, tu je. Au, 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 moje oči. To je najšlapšie, svetlo? Asi hej. Tak. Oh, v posledných pár dní som nedočkavý, netrpezlivý na to Diablo. Pozerám všelijaké možné videá z bet, čo boli, tie predbežné prístupy, čo mali a takto, nejak to hrali. A tak, a nemôžem si vybrať, akú postavu hrať. Ale s tým by ste mi mohli pomôcť. Taktiež mi zistiť, či to môžem streamovať alebo nie. Keby náhodou ste chceli, môžete napísať do komentárov. A môžete tam napísať napríklad aj akú postavu by ste chceli, aby som hral. Či Barbara, alebo Necromancera, alebo Rogunu. Alebo Druida, či čo to tam je. Ale ja vyberám medzi Necromancerom a Rogunou, takže jedno z toho a nie som si ešte tak úplne istý, čo to bude. Aspoň tie dve ma najviac zaujali. Free from their imprisonment, ancient wizard kings come, seeking lost magics and new realms to conquer, turning all whom they encounter by choice or by force. Champions arise. Dobre. Tak, zvuk je OK. Ešte tu pozrieme semka. And powerful arcane knowledge unlocked. Dobre. Toto sme ale už videli, takže skip. Tak.
No, ako to Diablo, ježiši, ja sa tak neskutočne teším. Tiež to budem hrať asi v kooperácii ešte s kamarátom jedným, teda ak sa mu bude chcieť, a bohvie, či bude chcieť byť na streame, tak ešte uvidím, ako to vymyslím. A všetko, no a buď dáme continue s našimi našimi hobitmi zameranými na prírodu, a nie, každý na to nie. Dneska chcem mať kľudný stream. Dáme prvý realm, select. Dáme 5, ne, dáme iba 4. Difficult normal, custom normal, standard, OK, next. Dáme crit postavu, bude to rýchlovka, lebo presne viem, čo chcem, a vyberieme si... Dáme si elfov, nie. Dám si trpaslíkov. What is their origin culture? Industriálnych. What defines their society? Tak, a dáme si... Takto, magickí trpaslíci, ale budeme mať... vyšší resist budú mať... City spells. Dneska zase asi poprepletieme pár hier. Dáme si Frost Magic na nich. What is your ruler's origin? Dáme si Champions. Reveal yourself. A toto môžeme nehať. A necháme aj meno. Nejdem nič vymýšľať, žiadne blbosti. Dneska chill, kľud. Potom ešte presídlime na inú hru. Všetko zase tak pokuskujeme, rozkuskujeme. Viem, že to asi není nič také extra dobré. Yep. Dobre. Tak. Som na kraji mapy. Ty vole, tak to je parádička, to sa mi líbí. Dobre, máme trpaslíkov jazdiacich na prasiatkách, tady máme zlatý dol, výborne, a nikto nás odtiaľ to nenapadne. Čož sa mi extrémne páči. A hneď tu máme aj prvý fight. Tak, ideme doňho. Ježiš, to čo tu mám za bludičky? Astral Lips. Magic jednotka, Cosmic Bolt. OK, zaujímavé. Dobrá, tak posuneme jednotky vpred. Tak, výborne. Zahájime okamžité útoky. Au, bolelo. To je Astral Vipsu roztomile. Toto bolo ničom útok, lebo som musel prechádzať, a keby to bol ten charge, tak by to bolo o dosť lepšie.
Výborne, jedna jednotka je down. Dobre, už nemôžeme nič, koniec kola. Trafili jen. Tuto mi idú na týhoto, zo zadu ešte, super. Tak, čo keby sme vás usmažili trocha? Alebo skôr zamrazili, že? Dobre, ďalšia jednotka je down. Jaj, oni neurobili nič, títo. Bože, tí trpaslíci sú šúry. Hotovo, vyriešené, easy. Dneska sa nebudem zdržovať s žiadnymi blbosťami. Ďalší zlatý dol, to sa mi páči, takže to tu budeme musieť vyčistiť. Poďme sa teda pozrieť na mesto. Dáme si farmy, zlato a samozrejme blacksmithing na výrobu jednotiek, aby bol dostatočný. A výroba jednotiek na blízko, na diaľku, a toto sú tí pionieri. Oni strieľajú skúšeno, to sú celkom zaujímavá jednotka. No ale títo sú hodne dobrí. Tak, vyrobíme si ešte jednu jednotku. Dobre, vy už sa pohnúť nemôžete, vy už sa pohnúť nemôžete. Ešte máme nejaké kúzlo, sa môžeme naučiť. Enemy Army Spell, takže toto je útok na armády, ktorý dáva 20 bodov do Frost Damage a znižuje Resist. OK, to není špatný, toto je samozrejme samo... Počkaj, nie, to není samo. To je nové jednotky, že budem môcť vyrábať mágov ľadových. Alebo enchantment na mojich lukostrelcov. Dávame enchantment. Dobre, koniec kola. A jedeme dál. Tady budeme mať troška problém s populáciou, jak vidím, že budú sa nám rozrastať celkom dlho. Toto je celkom silná jednotka, ale poďme sem. A vy sem. No, títo nie sú takí silní, takže to by sme ich mohli zabiť, lenže už tam nedočiahnem. Takže budeme musieť si počkať. Vy sa zatím presunte sem, tu by vás nikto nemal napadnúť. Dobre, tu je poklad a plno jednotiek. Dobra. Dobre, mesto sa robí, fajn. Toto máme výstrahu, OK, end turn. Takže týchto pôjdeme hneď aj zabiť, jak sa jednotky vyliečili. Ešte sa nevyliečili, do prčic. Dobre, chcem, aby ste sa trocha vzdialili a stojte. Dobre, tak. Jojo, toto máme pár kol ešte. Dobre, jednotka vyrobená, poď túto ku nám sa pridať, výborne. A budete stať na mieste, vy tiež stojíte na mieste, nemáme dva razy čo robiť. No a tu sa nám to teda rozšírilo, takže pôjdeme po peniazoch. Takže goldmine, jeden. A end turn.
Dobre, jedeme dál. Tady už máme teda šesticu. Ja, ty sa ešte furt nevyliečili. Sino. Nevadí, útok. Manuál, poďme ich zničiť. V tejto hre žiadne zmluvy, žiadne dohody. Ničíme všetko, na čo príde, a ak nás porazia, tak nás porazia. Je mi to jedno. Zahráme sa na trpasličiu tvrdohlavosť. Ako otázne je teraz, či zaútočiť, alebo radšej počkať. Viete čo? Ja si počkám. Lebo toto som si u trpaslíkov zistil, že toto je najlepší štýl boja, čo majú. Aké toto sú dosť strelecké jednotky, jak vidím, iba tu sú jediní na blízko. No, títo dvaja teraz zostanú výprask. To sa mi tak ľúbi. Čo oni ich nezabili? Ježiš, to sú čuráci. Opa, mal som použiť kúzlo. Tak, ten si ide kusnúť. Tento sa rouchne. Dostane naspäť. Dobre, vyriešim infestace. Parada. Prašule. Dread Spider. Môžem jazdiť na pavúkovi, ktorý mi bude dávať pavúčinu. OK, to berem. To bude sranda. A ešte sme dostali zbroj. Tak, dávaj. A plus samozrejme level, ktorý dávame do archery. A budeme jazdiť na pavúkovi. Juhu! Dobre, je tu. Preskúmavame vrchnú časť mapy. Dobre, stop. Frost Arrow, výborne. A toto máme pre jednotky na blízko. Enchantment, tak do neho. Dobre, farma. Iba farma a tu môžeme postaviť ďalší build mine. Aha, ale tu je lepšie postaviť toto, aby ho... Zlatú baňu semka. Takže ideme semka na farmu. Aby sme potom mohli postaviť toto tu. Jo, toto určite chcem vyčarovať, nech máme mrazivé šipy. A tady máme Emperor, čo už nám dávajú Unlock Ability Units, Embar. Oho.
To je, aby sme mohli prechádzať letecky a lodnou dopravou cez vodu. Hej, aby sme mohli prechádzať, no, cez vodu a neviem, kade ešte všade. A odpusko z 50% menej zlata? No, dobre, daj. To sa hodí. My sa tu budeme teraz rozrastať, jak divy. Dobre, ty stoj na mieste, nemáš čo robiť. Ty... A tadadá... Toto vypadá ako taký tiež koniec mapy. Počkaj, poď sem. Poďme sa pozrieť semka. No, dívajme sa, čo sme našli. Háďatko. Dobre, stoj tu. Ďalší Emperor bot. To sa hodí, výskum. 50. Tak, dajme si ho. Tak, mesto ešte bude vyrábať. Dobre, môžeme nakúpiť teda už ďalšie veci. Čo, z ďalšie prachy a budem chcieť tento shrine určite. Lebo mana bude teraz dosť dôležitá, keď chcem mať enchantment jednotky. Dobrá. Toto mám proste preskúmne jednotky, nič viacej. Vy stojte a potrebujem, aby ste sa vyliečili. A áno, mojich kušišníkov enchantnúť. Výborne. Dobre, ja si idem vyrobiť teda ďalšie jednotky. Dáme si jedných týchto a jedných týchto, poprosím. Ďakujem. Toto tu sa bude vyrábať, tak to nás nijak neťaží. No a tady musíme ešte počkať na toto a tu si teda môžeme dať kverinu. Jo. Tu sú už prístav, lode, to vypadá, že sme na nejakom ostrove asi. Ako nepriateľov to máme dosť, celkom sa vyexpíme, len to healovanie, jak si kdo spomala. Ďalší Emperor bot. Takže keď si budem robiť svoje provincie, tak budem dostávať stabilitu mesta plus 1. OK, to je zaujímavé. A toto je podzemie? Dobre, to ma moc nezajíma, tieto upgrady. End turn. Musím dávať bacha, kedy sa objavia nepriatelia, alebo niečo také. Tí myslím, že mi môžu uškodiť a liezť na nervy. Dobre, poď sem, vrať sa radšej tuto naspäť. Tak, čo vy? Boha, ešte neste dohýlovaní. Ja si musím byť na svojom území, aby som sa hýloval. Dobre, poďte mrknúť semka dole. To ryti, hneď tu nájdem mesto nepriateľov. A sú to ďalší trpaslíci. Zničíme ich. Výborne, Frostblady máme. Tu máme summon spell, môžeme miniona summonnúť. Unit enchantment, grant you vision range, že uvidia ďalej vo svete, ale to ma moc nezajíma. Dáme skôr toto, spell of army, budeme potrebovať. Tady sa všetko stavá, takže tam to netreba nijak pustiť do toho. Dobre, jednotka je vyrobená. Čo zas chcú? Pam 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 pam. Vy ste hladní a vy ste čo? Počkaj, trpaslíci, už to chápem.
No, jak som povedal, my ničíme, zaberáme, nie sme hodní. Takže nie, žiadna podpora nebude. Takže poď ty ku mne, tuto budeme mať prvú válku, takže si ešte počkáme. Chcem ale najprv toho hada zabiť, takže takto. Dobre, stoj. Teba chcem, aby si mi preskúmaval túto časť. Ďalší. Ty kraso, všetci hneď takto po krajoch, tu okolo nás. Budem musieť rýchlo vyrobiť armádu. Výborne, a vytvorte aj toto. Keď si môžeme pozrieť, tak už máme minus 4 za enchantment. Teraz budeme a za minus 8. A teraz budeme mať ďalší mínus, keď toto kúzlo sa urobí. Preto potrebujem upgradenúť práve ten shrine, ktorý nám pridá plus 10 mana income. A potom aj získať toto. Čo už nebude jednoduché. A ja tým pádom vyrobím ešte jednu jednotku a vyrobím si ešte asi jedných na blízko. Nie, počkám si. Nemôžeme to preháňať s jednotkami, lebo potom zas budem mať moc veľa jednotiek a bude to zbytočne veľa. A budem v tom mať chaos. Dobrá. Vy chcem, aby ste išli tu ku mne. Vy ešte čakajte. A Emperor skill. Dobre, do combat kúziel, fajn. Spell is ready, enchant. Tak, a už moje jednotky na blízku majú tiež frost tok. Už je úplne super. Dobre, tady máme ešte našich lukostrelcov ďalších. Dobre, poďte ku nám. Budeme vás potrebovať. Vy ešte stojte. Ty, vieš čo? Poď zase semka náspäť dole. A stoj. A ty prebehni sem. A ťukni, nemôžeš ťuknúť dole, priateľa, jaká to škoda. Dobre, tady sa môžeme ešte rozrastať. A ja som vlastne zabral túto kverinu, toto budem musieť postaviť toto, ale keď to zaberem. Tu máme toto, dobrá. Takže postavíme si ďalšiu farmu, či query. Postavíme si farmu. Nech je toho žrádla haba dej, veď sú to trpaslíci. Dobre, kam sa rozrastá. Fajn, zatím ma tu nejak extra neobťažujú. Dobre, jdeme na toho pavúčika. Manuálkom, teda na toho hada. To bude rýchlovečka. Teda aspoň dúfam. Dobre, vidím dve jednotky na diaľku, dve na blízko. To bude easy, dostaneme ich semka. Dobre, teba chcem, aby si sa mi postavil presne sem, budeš to tu blokovať. Ty chcem, aby si sa postavil sem. Ty, Bľorde, postav sa semka. Tak, to sme vytvorili blokáciu a teraz jedný sem, ďalší sem. Ďalší teda za nich, keď tam nedočiahnu a vy pôjdete semka. Tak. Chodíme do obrany. Dobre. A ono sa to hádže automaticky. Dobre. No ako moc ste toho neurobili, podľa. Ty vole, oni vždy sa postavia tak, aby som nedostrelil. O jeden bod. Dobre, ako môžeme zautočiť my, ale... Seruda. No pojďte. Ale tento by si ma chcel obiť. On môže streľať cez tú budovu, to je čurak. Dobre, takže to sme poriešili hodne rýchlo. Takže samozrejme...
Vôbec, že som zapnul na toto. Pam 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 pam. Aj toto, toto. Pekne ho zmraz. To si robia prdel, že fakt hento minuli. Jako 30% dobre pochopím, keď minú. Ale že 50, úplný čuráci. To ma sklamali, ale veľmi. Čo je tam? Target enemy units. Infected with base, use a personal chains. To je defenzívny mód. No ale... jak to presne bude fungovať? No len poď, bližšie poď. Dobre, vy zabite toho hada. Výborne. Na tri kola ich budú tautovať, aha. Asi už chápem, ako to bude fungovať, takže keby som teraz dal toto na týchto. Jo, budú targetnutí na nich a asi nemôže nikde inde útočiť na tri kola. Pavúk má hodne dobrú schopnosť. To sa mi páči. Asi mám slepých trpaslíkov, no nevadí. Easy, vybojované, bez problémov. Dobre, dostaneme žradlo a prsteň. Čo nám dáva prsteň? Univerzál, konfiu. Cannot be seen? Nemôžem byť videný na mape? Zajímavé. Dobre, odpočívaj. Ty ideš so mnou. Lukostrelci sa ku vám pridajú. Dobre, myslím, že 8-členná jednotka to bude riešiť úplne bez problémov. No a ja budem sa musieť nejako rýchlo vysporiadať s jednou i druhou inváziou. Ale než zničíme tohto, ja potrebujem obsadiť toto, zničiť toto a dostať sa k tomuto. Ale najprv je tu toto. Dobre, nič sa nám teraz nebude upgradeovať tým pádom. Takže, máme jednu baňu, máme jednu baňu. Boost build 3 farm. Takže dáme si ďalšie zlato, dáme si mana obelisk a čo potrebuje armory? Foresterov by som potreboval dvoch, aby som mohol vylepšiť armory. Ale ja si dám tady boost town hall a potom si dáme tavernu, nech mám ľudí šťastných. Nové jednotky teda zatím vytvárať nebudeme, než sa toto urobí. OK. Títo tu ma budú rozčuľovať. Tady máme nejaký problém a nejakú úlohu od našich a budeme ju musieť vyriešiť, aby sme získali nejaké výhody. Takže čo takového to bude? Čo naši majú za problém? Strašné správy. Prvý ochránca. Naši skauti hlási pozorovanie armády strážcov, ktorá sa túla po našich krajinách. Ó.
Som pred zvesťou 77 rokov smoly. Dobre, okej. Takže ich mám zabiť, fajn. Dobre, kde sú? Tu sú, výborne. Je to podobný smer, ktorým ideme. Dvoch, dve jednotky, to zvládneme. Tu máme čisto, tam sa môžeme rozširovať. Okej. Ty, zatím stoj tu. Mesto, nič nového, dobre, end turn. Hra, veľmi jednoduchá, veľmi primitívna, na taký chill stream, je to úplne super. Než začnú byť problémy, aké začnú byť problémy, tak to začne byť kruté. Dobre, môžeme sa rozvíjať, neviem prečo, nemôžem sa rozvíjať do tejto strany. A to ma sere, lebo tento mine som chcel. To ma celkom vytáča, že tam nemôžem ísť na túto stranu. Chcel som toto obsadiť. A veď som toto celé vybil, to by malo byť čisto. Dobre. Zatím necháme tak. Než to tu vyčistíme. A jasné, že sa zľakli a... chce ju zdrhnúť. A nie, nemiehame. Nič neodpúšťame, nikoho neľutujeme, všetko zničíme. Niekedy moji tropasíci by sa mohli trocha vyhýlovať. Toto sú magické jednotky a jej dostrel nebude hadom veľký. Dobre, potiaľ to. Takže ku ním ani nedostanem. Ani sa ku ním nedostanem na blízko. Dobre. Priblížili sa a nehali to na mne, aby som začal. OK. No, keďže vieme, že sú to strelecké jednotky, tak samozrejme ja začnem s útokom. Tak. Teraz ťa ešte zmrazím. Jasne, že to nefungovalo. Musím ho o tej jednotke niečo zistiť, než som na ňu začal útočiť, že? No, nevyzerá, že by mal nejaký... No a nič, no budeme musieť zaútočiť. Od smula. Tak, jedna jednotka vybavená a ideme ďal. Ale dneska vás tu je, jak si k živo, ne? Práve som sa nedíval, čo sa stalo? Moje jednotky! Tá mrcha mi zabila moje jednotky. Recinál, že ju ten útok nezmrazil. Jaká to škoda. Dobre, buď dostaneme 120 draf, alebo 112 produkt.
Máme sa teraz možnosť rozrastať. Nech sa rýchlejšie robia tieto veci všetky. Dobre, vystojte tu ešte chvíľku. A ja to tu musím ísť vyčistiť, lenže musím si vyrobiť jednu jednotku, lebo ja chcem mať tých obrancov dvoch. Tady aby som mal mať ešte jedno mesto, tuto je čo? Plus 10% income všetkého. Nie, ostatné mestá sa budú deliť o 10% naviac inkamu s hlavným mestom. To nie je špatný upgrade, ale ešte mi je zbytočný, takže toto je zase na priateľské vzťahy, to mi je tiež k hovnu. Lebo ja priateľské vzťahy nechcem mať. Možno s jedným si... Nie, povedal som, nebudú žiadne priateľské vzťahy, tak nebudú žiadne priateľské vzťahy. Tak, ja potrebujem jednotky, aby boli v kľude, takže necháme jednotky v kľude, ale... No. Tak, end turn. Nič iné ma teraz nenapadá. Potrebujem ovládnuť teraz toto tu hlavne. Elfovia, kde sa tu zebrali elfovia? Bohem, nezajem. Proste elfovia tu budú otravovať, ako vážne. Tohle bude zemne trpaslíku, ne elfu. Tak, postupujeme teda týmto smerom. Nezajem, ja som povedal, že ničíme všetko, čo vidíme. Dvoje zase strelecké jednotky, všetci majú strelecké jednotky. Všetko tam je iba strelecká jednotka. Dobre, hotovo. Dobre, fajn, môžeme ísť sem. Sem. To som podelal, mal som sa s najprstným pohnúť. No, čakal som niečo horšie, že sa stane. Toto bolo celkom príjemné. Píska mi v uchu. No. Čo sa tlak znížil, pršať bude. Tak, rozmetajte tých dikobrazov. Oni zase minuli, ty vola. Nie tam nejaký enchantment na zlepšenie streľby? Že by začali nosiť okuliare? No, mne vypadá, že niektoré jednotky to nepotrebujú. Teraz sa mi zdalo niečo divné na tom, na tej obrazovke, že som videl. Nový prsteň.
Ale ja môžem mať iba jeden prsteň. Čo dáva tento prsteň? Zvyšuje môj rezist, alebo ma na mape nebude vidno. Radšej nech ma na mape nevidieť. Posilňovanie obrany za každé kolo. Zajímavé. Alebo upgrade ľadových zbraní. Defenzíva samozrejme. Moja jednotka je v prvom kole. Tak. Dobre, takže takto, stopka, dobre, Blizzard máme, výborne. Čo ďalšieho sa môžeme naučiť, čo je toto? Buff. Boostne defenzívu, takže dáme si túto jednotku. White Witch. Dobre, potrebujeme asi farmu teda. Ale zase farmu by som videl aj niekde inde postaviť. Tuto napríklad. Krucinál, to je tak náročné. Vyberať tie miesta na tú stavbu, aby to bolo fakt, že... Eňoňuňo. No. Ešte počkáme jedno kolo, nezabijem túto mrchu. Dobrá. Ja som taký hňup. Viete mi povedať, prečo som taký wolf? Tak, teraz nie len, že som prišiel od té lukostrelecké prsten regenerácie. To sa viacej hodí než defenzíva. Tak. Vyriešené, vybavené, no. Takže ideš na pomoc ty a ja teraz musím vyrobiť kvôli tému novú jednotku. Lebo som prišiel o tú kostelkyňu. Čož ale není problém, lebo teraz postavíme... Na research asi z vysoká kašlem postavíme. Tak. Ty sa teraz nehyb. Dobre, a pôjdeme si to teda vybaviť asi skôr najprv s týmto. Nie, to sú trpaslíci. Tí majú ešte 50. Tí to majú 200, tí sú tam nejak si moc happy, ne? Dobre, tak prvé si ideme vybaviť s týmito, takže ešte pôjdem zabiť toto. A pak to otáčame a ideme dole. Toto sa zatím vyrobí tá jednotka. Vy stojíte na stráži. A my teda už asi nič nemôžeme urobiť. No, ešte sa trocha pohnúť, ale to... A. Tak prečo nie? Tady sú tie elfové, čo tu budú otravovať. Dookola, čuráci jedni. Tak, dobre, manual combat. Toto je celkom veľký boj. A zase plno streleckých jednotiek. Ja sa na to môžem vyprdnúť. Dobre, ako zvyčajne vy sem. Vy sem. Vy sa schovajte za nich. Vy pôjdete za nich. Generál semka. Vy sprsem. Oliko strelci sem. A oni sa proste pohnú o centimetr. To sú takí čuráci, ty vole. Tak viete čo? Ja sa tiež pohnem iba o centimetr.
to by to bolo do nekonečna ešte ďalej. Na ni na ni na ni na. To asi nečakali, že začnem po nich strieľať, že z takej diaľky. A už idú. Dostali Bucharo. Furt iba 30%, to netrafia. Ja neverím, 70% netrafia, ale 30 áno. Bože, čo tu máme? Strange from Steel. To sú dobré busty. Radšej jedných mŕtvych, než jedných zraniť. Neviem, čo myslíte, čo je lepšie. Ale prežili to. No ukáž, teraz tých 30% netrafia, no samozrejme. Dobrá, to by sme mali. Výborne. Vy postavte sa prosím vás za nich a napadnite ich odzadu. Díky. No a vy samozrejme strieľať nemôžete, ale keď sa dáte takto môžete. A rovno ich aj zabijú. Krásne. Bojová sekrka. Dobre, to využijeme neskôr. Túto si zabereme tú odmenu, čo tu na nás čaká. Tak to bola hodne veľká slabota. No a tady páni elfovia, no ja neviem, čo s nimi. Ako oni sú celkom... nabušení. Ja ešte nemám tie nové jednotky, kedy to bude? Ježišmária, 1, 6, 8 kôl. Spell is ready, Blizzard, tak ho nachystaj. Á, oni sa rozdelili. Nezájem. Tak, viete čo? Vy sa spojte dohromady. Chcel som to riešiť na druhej strane, ale tie elfovia ma tu celkom vytáčajú. Čo tu vyvádzajú za bordel. No a tady bude farma teda. Nie, ešte ho nepoužijeme ten spell. Je ready, je nachystaný, ale použiť ho nemusíme. To na
takú malú armádu ešte, ktorá predo mnou uteká a nebudem používať. Dobre, ja potrebujem ísť bojovať na druhú stranu, takže... No, výborne, už tu máme tú bielú čarodejku, takže dáme vyrobiť tieto dve jednotky. Musíme hol vyrábať tie jednotky, nemáme... Na to, kedy čas, to nehať len tak. Vy sa poďte sem a proste tu stojte. Ja sa musím ísť vyporiadať s týmto šulinom. Dobre, vič máme. To máme hotovo. Čo máme ďalšie kúzla, ktoré by sme mohli zobrať? Samonnúť... nejakého ľadového trpaslíka, jo? Fantasma Warrior. Blesky, hromy blesky! Toto zvyšuje range mojim jednotkám. To by nemuselo byť špatný. Nie, už máme mrazivé šipy, nebudem dovať ešte ohnivé. Asi zoberieme túto. Enchantment is truly a union of the worldly and the arcane. Unit enchantment. Grand base mel attack enchant units. Base 90% šanca in. Tools of labor and even your people to see your empire rise above any other. Nie je špatný. A toto bude nová jednotka, ktorú by som mohol využívať, level 1, ale nie. Máme ďalší enchantment, na to manu máme. Takže toto nič a end turn. Ja musím čakať, kým sa im to vyrobí. Dobrá, takže poďme vyzabíjať ďalších. Takže takto, to je takto, ježiš, to sú už dvojkové. Manuál combat. Hala partňa a zase dvoje strelecké jednotky. Máme výhodu kopcov. Tak prečo nie, aj keď to sú strelecké jednotky, tak si myslím, že to tam je celkom také dosť k ničomu. Dobre, Whisperer si tu so mnou, tieto jednotky sem, vy sem, sem a vy za nich. No jasne. Jo, to som mohol čakať. Jak ste môžu strieľať cez tú skalu? To čo je? Za podvod. Ale mal som použiť ten lepší útok. Toto ich bude bolé. Defenzívu sa len tak nedostanete.
bolo menej než 5%? Si robia srandu, že to tak zavádza. Zase 5%. To kvôli tomu autu? Alebo čo im tak vadí? To bolo celkom pekné spomalenie, že jak to dostal do hlavy toľko šipov. Ja dostávam samé prstenky, ako čo, ja si tu budem brať niekoho, alebo čo? Dobrá, no a čakáme vlastne na tie ďalšie jednotky a v ten moment vlastne vyrazíme na tohto, keď sa vyrobia. Ty tu budeš stáť ako pajac. Zadku, tuto je nový flanker, Grants flanker, to neviem čo je. Dobre, toto je nachystané, keby náhodou nejaká armatka. Toto sa tu celé rozvíja, inak toto už je možno zrobenie ciest. Takže to si dáme. A ešte jedno kolo, než sa mi vyrobí tá jednotka. Ja to jak náschval, bude trvať tak dlho. Čo je toto? Jaj, hej, veľa možností. Dobre. Dobrá. Medzi tým môžeme zabiť týchto. A dáme autokombat, som videl, ako dopadne. Preto to nedávam autokombaty. Preboha. To bolo nešťastné. Títo čo, chce bojovať? Dúfam, že nie. A nie, nezájem. Beriem. Tady. To bude dobrý fight. Ale na to nemáme čas. My tu máme väčšie nebezpečenstvo. Dobre, jednotka je vyrobená. Dám jej možnosť robenie cesty a... pôjde teda sem. A bude za sebou vytvárať cestičku. Výborne. No, tyto hold budeš ešte chvíľku stáť, než pôjdeme niekde. A ty tiež. Výborne. Buff spell, unit enchantment, very fast move. Tak, dáme tento summoning. Nikdy človek nevie. Možno sa to bude hodiť niekedy. Neviem kedy, niekedy, ale možno hej. Dobre, takže čo budeme mať ďalej? Town Hall 3 samozrejme. Môžeme aj Town Hall 4, jak vidím. Som jak napred. Toto mi pridá City Stability 10. A moji už sú celkom nespokojní, ale tu sa robí pár. Ale tak prečo nedáme City Stabilization? A dáme ten pár. A dáme ešte jedné farmy. Nie, to zatím necháme. Necháme to takto. Zatím takto. Dobre. A toto chcem, prosím, nech máme väčší range na útok. A goodbye. Neboli to moji? Títo? Druidi? Hobiti? Tak, ty sa ku mne pripojíš do boja, výborne. Ale chcem ešte jednu, dve jednotky do toho dať. Do tej army. Peniazy máme dosť. Tak, vyrobíme ešte takto. Enchantment. Výborne. Bože, toto z...
toto ma ubíjí. Tak, dobre, stoj. No jo, ja viem, že nie sú moc extra happy, ale no čo už s nimi. Sú to trpaslíci, ukážte mi trpaslíka, ktorý by bol šťastný. No len keď chlasta pivo. Už mám odpoveď, nemusíte mi ho vraviť. No tak, no a môžeme rozširovať. No konečne sa môžem rozširovať týmto smerom. Keď tam je okupácia, no výborne. To je ako vážne. No nič, tam ja pani musím ísť vyriešiť okupáciu. To a hra mi to robí náschval. Pam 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 pam. Toto berem. To sa šikne. Lebo mine ideme aj postaviť. Dobre, ty sem. Ty sa ku ním pridaj. Ty sa pridaj tiež ku ním. A vy zaútočte. Výborne. Manuál. Kombat. Radšej manuál kombat. A všetci sú nablízko, lenže pavúci majú special schopnosti, ktoré sú celkom hodne nepríjemné. Môžeme vedieť od môjho pavúka, aká je tá schopnosť občas nepríjemná. Takže tady sa postaví proste obranný vol. Nádherný útok. Šikovný pavučík. Týchto... tí sa nedajú zmraziť, mal som i na tých druhých. To prčíc. To som pokašľal. Dobre, a ja chcem od vás stout na týchto. Ja dúfam, že to prežijú, ten útok potom. Tak. A sakra, tam nikto nedočahne na hentých. Dobre, dáv to na týchto. Bože, to je nebezpečné. 14, 70. Šanca na zmrazenie, tak to vidíte. Výborné, aj keď sme im dali taut, čož bolo teraz absolútne zbytočné. A dobre, tak vy sa posunte teda sem. Nech zastavíme týchto. Poďte tu ďalšiu defenzívu. Ty sa už hýbať nemôžeš. Dobre, ale môžeme útočiť z vrchu. O koľko jednotiek myslíte, že prídeme? O jednu, o dve, o 15, o všetky. Aj to je možnosť. Teraz by sa hodilo sakramentsky veľké hromadné kúzlo. Čož, ale hold nemám a chcem sa hlavne zbaviť tých veľkých bielých hnusných pavúkov, čo sa mi nedarí. Dobre, no a čo idú? Dobre, tam sú tautnutí, nemôžu urobiť nič. Henty, presne to som čakal, že urobia nejaký spell. Ty si ma obišli, zautočili na hentých, nevadí. Nakoniec, víc nic. Slabota. Dobrá, no. Takže oba sa postaráme takto.
Tak, vy si vezmete na starosť týchto a dáte to out. Výborne. Whispers. Zabijte prosím vás týchto psov. Výborne. Ja sa teraz ku ním nedostanem, ja, takže ja sa to pokúsim obísť. Tu máme zmrazených, no vlastne hej, to je koniec kola. Len než kolo skončí, tak na týchto, ktorých môžeme zmraziť, použijeme ešte toto a zmrazíme jedno. Takže tým pádom idú iba paučíkovia. Jedno urobia hovno a druhý by mali tiež urobiť. On ešte chce šuliny. Tak, myslím, že úplne paráda. Veľmi dobre zahrané. Žiadne zbytočné umieranie. Tak. Môžete sa posunúť. Tak. Tak. Easy. Kto nemá rád brovky, priznajte sa. Dobre, dostanem zlato, dostanem prsteň ochrany, super, alebo bereme. Tak, a rovno tu Goldman. Bože, to sa to jaksi nepríjemne rozširuje. Dobre, tady sa vyrobá ešte jedna jednotka, super, a tady je to OK. Tady máme dve úrovne až. Tak, čo to bude? Defenzíva. Toto vypadá celkom fajne. Ja dám asi tak klasicky tento útok. Magic trpaslíci. A tým pádom... Defenzíva a Nerchery. A bereme sekerku. Namiesto kladiva. Dobre, to máme nachystaný. Tam je všetko OK. Bum, tuto sa nám nepriateľ rozširuje. Tento jaksi stagnuje na mieste. Nie, nezajem. Ježište, čo boli nejakí orkovia, alebo čo? Tak, dobrá, vy stojte na mieste, vy stojte na mieste. Dobre, máme summoning kúzlo nové a nejdeme ho chystať. Adority. Adority. Môžeme prísť o trochu zlata za výskumne.
alebo Los Imperium, aby sa toto tá... Bereme toto. A máme Tanhol na trojke, všetko vyupgradeované tak, jak to má byť. A nové jednotky. Hlavne na boj zblízka. Tier 3 a rovno vyrobíme troje, nie, dvoje stačia, nebudeme to preháňať. A máme tu aj túto novú jednotku, tu vyrobíme dvakrát a jednu túto. Prehnal som to, že teraz? Myslím si, že hej, ale je mi to jedno. Dobre, a pam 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 pam. Moji ľudia sú happy, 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 happy. No to bude trvať 12 kol a to sa nemoc nechcem. Tu môžeme postaviť toto na peňažky. Takže dávaj, peňažky sú fajn. Toto na žradlo. A máme tohleto. Tak, makať budete o 106. A toto sa mi dva razy nepáči, že tu ku mne prišiel tak blízko ten typek, tak ja sa trochu teraz stiahnem. Ja chcem zničiť najprv tohto. Mohol by si prosím ťa stavať cesty a prejsť sem? Výborne. Tak. No a hádam, viete, čo to znamená všetci, že sme už tu. Deklarácie války. Tak. Mesto je pod útokom všetkých mojich jednotiek, je ich 6, 9, 10 jednotiek a typek si ani neškrtne. No a ja musím nejako vymyslieť, čo urobím toto s týmto, lebo sa mi to nepáči. Nové jednotky nechcem. A tady máme upgrade na jednotky na blízko a ja ich mám teraz celkom dosť. Ale neviem, ako to bude zvládať mana. Mana, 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 mana. A musím increase defense and damage. Ďalší upgrade. Máme toto. Tak, tady stávať teraz nemôžeme nič, musíme čakať na ľudí, čož sme celkom na tom úplne v pohode, by som povedal. A... To, čo mi chýba, sú forestery a môžeme postaviť jedného semka a jedného semka. A to budem potrebovať. Lebo chcem postaviť armory a na to potrebujete foresterov dvoch. Takže to bude teraz mojím cieľom dosiahnuť. Spell is ready. Počuj, nemôžem zamrdať. Nemôžem, nevidím. Škoda. Dobre, OK, to chápem. OK, som zlý. OK, nezajímaš ma. Všetci ste moji nepriatelia, nikto tu není spojenec. Dobre, tady začne boj a jak vidím, oni sú siedmi, jak si sa nám tu kopia. Tak ja premyšľam, či si nezabolám ešte podporu. Máme ešte na to čas, možno... Im trocha ešte zavarím. Á, nie, oni sa budú snažiť ujsť. Tak nič, máme útok. Sily sú, musím povedať, celkom dosť vyrovnané. Level 5, level 4 hrdina, ty kokso, jednotky, nič moc, ale aj tak. Dobre, manuál kombat, toto bude celkom zaujímavé. Hujujuhuj. Myslím, že sme už natáčali jedno video, kde sme mali hradby, ale kde boli aj veže. Toto je celkom v pohode, by som povedal. Čurák jeden.
Dobre, ľahké mi to nerobí určite. Toto nebude ľahký. Najradšej by som sa sústredil na boj na jednej fronte, ale vypadá, že nebudem môcť. Toto sú len dve jednotky, lenže je tu hrdina. Takže čo keby som im išiel na pomoc? Zase vydržia ty to dosť dlho? Tu mám dve jednotky nablízko, čo je najlepšie, lebo tam to auto budú ničiť. Nie, hrdina pôjde sem bojovať. Takže hrdinu si postavíme sem. No a tady sa o to postarajú tieto jednotky. Ty vole, 50% chodite do haja. No, 30 chápem, že netrafili, ale 50? Čuráci jedni. Sakra. Super. S týmto hrdinom ma dobre vytačajú. Dobrá, najprv sa pozrieme, čo dokážeme urobiť tu. Taut. Potrebujem ho zadržať. Výborne, teraz to zafungovalo. Dobre, magické jednotky teda takto za to a... Fajtite, bludičky vám idú na pomoc. ...50%, ale chojte už do haja, už ma s tým fakt vytačajú. Ja si myslím, že tu budem... Ne, to je slabota. Jaj, to je friendly units. Stan. Hej. Takže nič, to treba toto. Tak, výborne. Tie percenta sú príšerné. Thank you.
Dobre, nablízko toho moc nezmôže ten hrdina tento. Ty čurák tento. Jau. Bože, že ešte kritikál. Au. No jo, boje trpaslíkov sú krvavé. Dobre, tu už to máme skoro vyriešené. Skoro. Čo som nepoužil? To si robia prdol, že hen tak strašne minuté útoky. Boha. A než týchto tu porazíme, tento mi rozmrda všetky jednotky. Ajajaj. Počkaj, aký end turn ešte vyjdete. Vyhrať nevyhrajú, ale ja budem mať hodne veľké straty. Takže som rád, že som začal vyrábať ďalšie 3 jednotky. Teda vlastne nie 3, celú sortu jednotiek. Fakt robí hodne veľké problémy. Dosti podkopávajú moju morálku, ale moji sa nevzdajú, aspoň nie tak ľahko. Tady to vyzerá bieda, bieda biedovitá. Keby ste ich zabili, bol by som ho hodne radšej. Dobre, to je šo. Jasné, že nezabijú, lebo sú úplní čuráci šúri. Máte po prvom hrdinovi. Tak dúfam, že teraz už to pôjde len lepšie. To je ako tých ďalšie dva razy minuli. Oplatí sa mi tam vôbec tých 30% hádzať? Lebo... Ja neviem, ja miniem 70, nie že 30, že? Dobre, tak vás chcem ešte zase zmraziť. Nech mi tu nerobíte problémy. Dobre, moje jednotky sa dostali dovnútra a to ich napadne túto z boku. Ja teraz potrebujem zaistiť, aby ostatné jednotky prešiel. Dovtedy. Moji lukostrelci! Healery už utekajú.
konečne zatrafili, že? No chvála Bohu, som sa zľakol. Jo, už nemám pointy na kastovanie. Hodíme taut tejto jednotke, tam bude šanca, že dlhšie prežije. Čuráci. Nie, nechaj mi mojich strelcov, mojich healerov na pokoji. Jako vážne, toľko rán. A oni všetky minú. Keď treba niečo urobiť. Prečo sú nasraní? What? Ja som myslel, že to tu ukončím hneď dvoma útokmi a s ostatnými ideme ďalej, no nie. Poseru to aj tak. Krásna obnova. Pojďte. Tak, to bolo absolútne... Zbytočné by som povedal. Ty budú furt jak si ich utekať. A ja som mal zdrát s týmito. Neeee! Tieto jednotky sa blbo zháňajú. No dobrá, takže teraz je to... my proti poslednému šefíkovi. Takéto dobíjanie hradu som nečakal, to bolo celkom dosť náročnejšie, než som si myslel. A neutočí na mojho hrdinu, on utočí po mojich jednotkách furt. Si myslíš, že ma demoralizuje, alebo čo? Len sa neboj, my ťa pekne rozkúšame, kúsok po kúsku. Nevydalo. Keby sa tak chcel vzdať, bol by som ja rád. Nech ho tu nemusím naháňať. Kto ešte? Táto jednotka. Ale tá nedočahne. What the fuck? On sa teleportnul. To je výmr. Výborne, taut zafungoval. Vás je málo, vy sa posunte. A vy ďalej, poďme. Tak, dobre, pripravte sa. No a vy nerobte nič. A ešte vy môžete ísť ďalej. Dobre, koniec kola, dáme dál. Halleluja,
konečne je dole. Tak, tento mal dobrú výdrž. Dobre, 4 kola potrvá absorpcia, takže my ostatní jdeme proste dál. Výborne, máme hotovo. Takže ideme na ďalší tier spellov. Čož ja chcem... Tier 2 ledová magic, ale tá už tu není, že? To je lightning, physical damage. Iron Gulema? Ty krása, ja neviem, do čoho sa dáme. No, si zoberme túto. One of the more fascinating aspects of the arcane is that it can be turned back on itself. To je celkom drahá magia. To je damage spell. Any wizard can cast a spell. Summon spell. But a true master. Máme tohleto. Tak, no, toto máme v zajetí. Nemôžem im to proste zobrať? Že im to už nepatrí. Aha. Keď urobím toto, tak vtedy získam jej ich veci k sebe. Ale ja by ich mohol predať do otroctva. Takže takto, toto... No, čakáme, kedy sa nám vyvrbia ďalšie jednotky odtiaľto. Toto za dve kola bude naše. Vy zatím chcem, aby ste prešli niekde semka a stražili mi hranice. A ty budeš stražiť toto tu. Výborne, konečne prvá jednotka tier 3 už vyšla na svetlo. No a my môžeme ďalej budovať. Čož ja som teraz chcel tých forestrov, čož toto je ešte okupácia, to budeme musieť zničiť. Tu môžeme postaviť forestra. A ja ho tu aj postavím. Nie je to moc ideálne, je to malé územie, ale je to lepšie než nič. A hlavne to tam uzavriem. Research skill, cost 50% research city struktúru. Takže takto. Tak. Do riti. Buď budeme extrémne nešťastní, alebo stratíme 100 HPček.
Au. To bolelo. Ďalšie dve kolene sa vyrobí jednotka, dobre, to čakáme. No a tady máme kúzlo na mesto. Očarované. A už nie dve kola, ale jedno kolo. Výborne. Tak, a ešte kúsok. Special Provides Improvements Grant plus 5 Gold. A my sme tu mali niečo s provinciami, že? Toto. Takže toto si teraz dáme na provincie. A... A... Provincia prvá je naša a tu máme jedných nepriateľov, druhých nepriateľov, no to ma šľak trafiť, tých krása teraz. Toto som si teraz dal kapky. Máme nepriateľov jak na jednej strane, tak na druhej strane. Budeme si musieť urobiť z týchto priateľov. Čo asi nebude možné, lebo... Tady je válka, a tady je 100% válka. Tuto elfovia paska, títo búzníci paska. Tady je možnosť diplomácie, ale tých ani neviem, kde sú. Goodbye. Goodbye som povedal. Tak. Dobre, tady ďalšia jednotka. Samozrejme ku mne. Aj keď ja nepotrebujem jednotky na blízko, ale... What the fuck, to čo je? To som odkiaľ získal takú hnusnú škaredú jednotku. Ne, počkať. Prčíc. Tak. Tak. Ty tiež von. Tak, musíme si tu urobiť poriadok v tých jednotkách. A tady sú čo? Trpaslíci klasika, klasické kuše, to sú naši, takže tých si vyrobíme iba dve, prosím. A vyrobíme túto jednu, túto tak. Dobre, a rozvoj tohto mesta. Dávaj blacksmithing, dávaj market a... Dávaj jedno pivko. Nech sú happy. Dobre. Toto som nikdy nepochopil, čo to znamená. A zase. A tady môžeme naverbovať niekoho nového. Magic Blast. Zaujímavé. Rekrutujeme tuto a pošleme ju k týmto jednotkám. Tak. Počkať, počkať, počkať. Oni práve postavili niečo o svoje územie tu? Oni ešte nevedia, čo znamená ma nasrať. Dobre, tieto slabšie jednotky... Zatím pošlame tak troška mimo. A pripojíme ku ním toto. A keď je to tier 3, ale neviem, čo to je sakra za humač. Dobre, a vy poďte si sem do lesa. Lebo toto tu som sakra chcel mať ja. Takže budeme musieť dobiť ďalšie mesto.
A to už nebude také ľahké, ako bolo toto predtým. Ale jednotky už sa vyrábajú, takže nie je sa čoho báť. Unit enchantment, tak. Tak, výborne, strelecká jednotka, sem, ďalšia jednotka. Aj keď toto je tier 1, ale hold inú lepšiu streleckú jednotku teraz v rukách nemám, okrem ešte tejto. Pôjdete sem a dáme manuál. Tam je hrdina level 4, sakra, to som si mohol skôr všimnúť. Ale to dáme, to nebude problém. Nie s touto gardou, čo tu je. To je celá armáda tier 1 jednotiek, scoutov. Hrdina, ktorý páli blesky. A tejto podivnosti. Dobrá. Posunuli sa o kusok. Co je tohleto? Aha, tu má nejaký dosah. Dopi! Čo už, poslal som to. A vy stojte na mieste, vy ste to troška až úplne dotrpkaní. Postavíte sa takto. Výborne, upalte ich prosím. Nič moc. Tak, vy sa postavíte sem. No, máme obranný vol. Radšej použijem vás. Lightning damage 20, toto má 10. Tak, skúsime toto. Tak toto napadne iba dvoch, takto iba dvoch, takto všetkých troch. Dobre. Aha, tam bola iba nejaká... A nie, dalo to aj jemu, dobre. Má reťazovú. Jaký čurák vychcaný! Že mi to obišiel celé a napadol mi scoutov zozadu. To je vymrt. Á, vyšlo mi to. 48% šanca na zmrazenie a vyšlo to. Jako mala percentuálnu šancu, že trafila iba prvú ranu, ďalšie dve nie a bolo to hneď takto cez. Ja sa na to môžem vymrdať z vysoká. Na tie percentá. 60%. To je strašná sračka. Hej, taut mi nevyšiel. To nie je dobré.
Keď dám toto, dostanem kopanec do prdela, že? Jo. To som mohol tušiť. Nie, po nich mi nechoď. Au. Dobre, tak táto moc na blízko dobrá není. Vy nič neskúšajte, vy prosím vás už taut nemôžete použiť, tak ho choďte praštiť. Toto by bol zázrak, keby teraz ten taut vyšiel. Jasné, že nevyšiel. Miss. Samozrejme, že miss. Prečo nie? A teraz ani nezmrznú. No, aspoň, že išiel po hentej. No, a je down. To je jak svinia zajačela. Dobre, no a musíme zničiť týchto, ale... Myslím, že v tejto hre budeme pokračovať na budúce. Kdyby náhodou. Lebo dneska 2 hodinky Age of Wonders myslím, že bohate stačia.